Pokožka už po 25. roku života začína pomaly strácať schopnosť vytvárať nové kolagénové vlákna. Nedovolte to. Predstavujeme vám 100% kolagén značky Bingo Spa. Regeneruje a obnovuje pružnosť prenikajúc do najhlbších vrstiev kože. Spomaľuje proces tvorenia vrások. Okrem toho vyhladzuje pokožku, zmenšuje kruhy pod očami, zlepšuje celkovú kondíciu kože. Značka Bingo Spa. To sú kvalitné minerálne suroviny bez syntetických farbív, konzervačných látok, aróm. 100% kolagén od Bingo Spa. Tešte sa zo života bez vrások.